Dneska som mal radosť fotbalu do 90. minúty, pretože mužstvo hralo dobre. Vypracovali si veľa gólových šancí, ale urobili sme dve kardinálne chyby, to je vylúčenie Demarka. Úplne primitívne vylúčenie som to nazval a takisto primitívna chyba Šulu v poslednej minúte, za čo sme zaplatili víťazstvom, ale mal som radosť hry, mal som radosť výkonov hráčov, robili to, čo sme chceli, to, čo sme si povedali, mali vášem pre fotbal dneska, mali sme 5 čistých golových šancí, výborne chytal superov brankár. To na tom nemení nič, že takýto zápas sa musí vyhrať, pretože predstavte si, že urobíte takúto chybu a vás to stojí postup, čiže sa musíme zamyslieť nad tým, čo robíme, v jakej minúte robíme, kde stojíme a tak ďalej a tak ďalej. Ale opakujem, že mal som radosť v futbalu 90 minút. Ten záver bol infartový pre mňa a ja si myslím, že aj pre chlapcov, pretože nehovorím, že to Šúla chcel spraviť, samozrejme, že to nechcel spraviť, ale to je to obrovská individuálna chyba, za ktorú sme zaplatili víťazstvom a takou vášňou radovať sa s divákmi a tešiť sa na ďalšie play-off. Takže veľké pozitívum je výkon, negatívum je pre mňa aj šanci a dve chyby. Som rád, že kulisa bola výborná, samozrejme bolo len možno 5000 divákov, ktorým ďakujeme všetkým, ktorí prišli, ale čakal som viac ľudí, že príde, hej, že predsa ten svet je zatvorený, je taký smutný a teraz sa tie brány štadiónu otvorili, aj keď len, ja neviem, 50%, samozrejme nie každý je zaočkovaný, takže z tohto pohľadu je to také, ako to je, ale sme radi, že tá kulisa bola výborná, diváci pomohli, ja verím, že týmto výkonom ich na Olympiakos pritiahneme. Hodnotíme to určite pozitívne, určite sme ich cítili, len škoda tej chybičky možno na konci, chceli sme ich potešiť víťazstvom a myslím, že dneska boli super. Tak, cítil som sa dobre, myslím si, že už sa to každý zápas lepšuje, viacej vládzem a som taký aj lepší na lopte. Ja som si prial viac menej Olympiakos, takže moje želanie sa mi vyplnilo, ale je to ťažký, super, veľký klub. Vieme, že tam Vlado hrával, sa mi tam vnúčka narodila v Atenách, takže teším sa na ten zápas. Je to taký bonus za tie 2 mesiace roboty, alebo za ten minuloročný bonus aj pre bývalých trénerov, pre celý kolektív, pre celý klub, že Slovan na jeseň bude hrať pohárovú Európu a uvidíme, akú urobíme. Pokúsime sa postúpiť, keď nie, budeme hrať inú súťaž.